Takže Peťo, ty si fotil týmto novým foťákom. Povedz mi prosím ťa, tá fotografia, ktorá je za tebou, to je realizovaná z tohoto fotoaparátu? Je to s týmto telefónom fotené. Iba som ju trošku upravil v Photoshope, dal som to do čierno-biela a nevšimol som si na tej fotke, keď som to fotil, bola tam taká krabica od Jusu, čo nejaký zlý turista vyhodil. Tak tu som odretušoval, inak je to originál s telefónom, nič som na tom nemenil, tak jak to je. Keď si fotil s týmto telefónom a ty fotíš zrkadlovkami, dá sa to nejako porovnať, tento zážitok z týchto fotografií, napríklad panorámy, ako to robí? Výhoda obrovská je na tej panoráme, že iba si prejdeš tým foťákom, pre niekoho je to normálna záležitosť. A poskladá to samé, kdežto keď to robíš na statíve a musíš to na tej hlave pracne nejak hľadať a priebežne si vypočítavať. Keďže panorámam sa ja nevenujem, tak to bolo pre mňa obrovské uľahčenie. Len som prešiel aparátom a panoráma bola na svete. Vyslovene dokáže rozostriť hardverovo, nie softverovo, ako to robia aplikácie, že ti to rozblúruje, po slovensky rozblúruje a potom je to niečo je zaostrené, niečo je rozmazané, sú tam také machule, ale toto vyslovene, tak ako si, keď otvoríš clonu na objektíve, trebárs na 2,8 alebo 2,0 a máš krásne niečo v popredí zaostrené, do pozadia sa ti to rozmazáva a naopak. Budeš fotiť týmto fotoaparátom, týmto smartfónom ďalej? No mal by som ešte. Ale nezanevrieš na zrkadlovky. Nie, nie, jasné, lebo so zrkadlovkou je pre mňa fotenie veľký zážitok.